Oslávil svoje 7. narodeniny 8. ročníkom výstavy Výtvarná prievidza. V rámci tohto ročníka sa prezentuje 15 výtvarníkov. Ďalším špecifikom 8. ročníka Výtvarnej prievidze sú tváre mesta, portréty významných osobností prievidze. Čo sa týka veľkoplošných malieb, to bol hlavne Roman Turcel, vedúci tejto galérie, ktorý sa zhostil tejto úlohy bravúrne. Okrem týchto veľkoplošných malieb, ktoré pripomínajú naozaj kultové osobnosti prievidského hudobného života, výtvarného umenia aj filmu, na túto tému reagovali aj niektorí ďalší výtvarníci dielami, ktoré sú tu v interiéri galérie. Záštitu nad Výtvarnou prievidzou prevzala primátorka mesta Katarína Macháčková. Považujem to za nevyhnutné, aby v meste Prievidza takéto niečo fungovalo. Treba povedať, že síce je to alternatívne, možno, že tá komunita ľudí nie je taká veľmi veľká, ale podľa mňa je veľmi dôležitá. Títo ľudia tvoria naozaj umelecké hodnoty, ktoré majú obrovský význam pre súčasnosť, ale aj pre budúcnosť. A je veľmi dôležité, aby práve tu bol taký tvorivý priestor, kde sa môžu tak slobodne, voľne stretávať a v takom spôsobe, ako im to aj vyhovuje a aký máme radi aj my, sem vždy prísť a nájsť tu ľudí, ktorí majú podobné hodnoty a vnímanie sveta. Kto pozná Romana Turcela, vie, že je nielen skvelý človek, vynikajúci výtvarník, citlivý priateľ, ale má aj dar vidieť veci inak. Celý Artpoint je iný, kreatívny, slobodný, plný nápadov. Tiež to cítiš tak, že keď sem vôjdeš, je to sloboda? Áno, úplne to je taký ten svet umelcov, ktorý niečo mi možno závidím, aj to uvažovanie, aj tú ľahkosť bytia, ale áno, vždy to tu cítim.